Popoluška. Kedysi dávno žil bohatý muž so svojou milou ženou a dcérkou. Dom rozvoniaval chlebom, spevom a smiechom. No raz žena ochorela. Zavolala dievčatko k posteli a povedala: Moje dieťa, zostaň vždy dobré a láskavé. Boh ťa neopustí. Po čase matka odišla. Dom stíchol. Otec sa napokon znovu oženil. Nová nevesta mala 2 céry. V tvári boli pekné, no v srdci tvrdé ako kameň. Život v biede. Sotva prekročili prach, začali rozkazovať. Táto dievčina nech spí pri krbe, nech sa volá Popoluška, syčala staršia. Aspoň bude vždy od popola, zasmiala sa mladšia. Od svitania do noci drhla podlahy, umývala riady a vynášala popol. Keď sa unavená pritúlila ku krbu, líca mala očadené a ruky doškriabané. Napriek tomu zostala tichá a dobrá. Často chodievala k hrobu svojej mamy. Na hrobe rástla lieska, ktorú sama zasadila. Sadla si k nej a šepla: Maminka, keby si vedela, ako mi je ťažko. Vtáčik v korune stromu zaspieval, ako by odpovedal: Kto je čistého srdca, tomu pomoc príde v pravý čas. Pozvánka na kráľovský ples. Raz do kráľovstva dorazil list s kráľovskou pečaťou. Princ pozýval všetky dievčatá na ples, aby si vybral nevestu. Nevlastné sestry celý deň skúšali šaty a stužky. Popoluška, uviaž mi korzet, rozkazovala staršia. A mne prinies zrkadlo, pridala mladšia. Keď odišli, dom stíchol. Popoluška si sadla k ohňu a potichu vzdychla. Ach, keby som aj ja mohla ísť. Dobrá víla a kúzlo. V tom sa v dverách myhol záblesk. Stála tam žena s láskavými očami. Prečo plačeš, dieťa moje, spýtala sa. Chcela by som ísť na ples, ale nemám šaty, ani voz, ani nič. To nechaj na mňa, usmiala sa víla. Mávla prútikom. Z tekvice sa stal koč zlatistý ako slnko. Z myší kočiši, z jašteríc sluhovia. Staré šaty sa zmenili na ligotavý hodváb a na nohách sa zaleskli sklenené črievičky. Choď a tancuj, riekla víla mäkko. No pamätaj, o polnoci kúzlo pominie. Popoluška nastúpila do koča a srdce jej bilo ako bubienok. Bál na zámku. Keď vošla do sály, husle stíchli a hostia onemeli. Princ pristúpil, uklonil sa a ticho sa spýtal: Smiem vás požiadať o tanec? S radosťou odvetila. Krúžili po sále a svet sa točil s nimi. Nevlastné sestry ju nepoznali. Šepkali si: Kto je táto vznešená dáma? Popoluška sa usmiala, ale mlčala. Čas bežal rýchlejšie než tanec. Keď hodiny začali odbíjať polnoc, dievča sa zľaklo. Ach nie, vykríkla a utekala po schodoch. V zhone stratila jednu črievičku. Princ ju zdvihol a povedal: Kto si ju obuje, tá bude mojou ženou. Hľadanie nevesty. Na druhý deň princ prechádzal kráľovstvom so sprievodom a so sklenenou črievičkou. Skúšali ju v každom dome. Staršia sestra zasyčala: Trochu si zarežem prst, veď kto to zistí. Črievička sa naplnila krvou a klamstvo sa prezradilo. Mladšia ju tlačila tak, že jej trčala päta. Nie, to nie je ona, riekol princ. Napokon prišli do domu Popolušky. Sestry sa zasmiali. Táto špinavá dievčina. Ani dvere by nemala otvárať. Princ však podal črievičku Popoluške. Obula si ju ľahučko, ako by bola šitá na mieru. Potom vytiahla z vrecka druhú a ukázala ju všetkým. Odhalenie a zmierenie. Princ poznal svoju tanečnicu. Našiel som ťa, povedal jemne. Otec sklonil hlavu a zašepkal: Odpusť mi, dcéra moja. Nevlastné sestry onemeli. Popoluška sa obrátila k ním a ticho riekla: Nech je medzi nami pokoj. Lebo v jej srdci nebola nenávisť, iba túžba žiť inak. Šťastný koniec. Na zámku vystrojili svadbu.
Siene voňali rúžami a hudba hriala ako jarné slnko. Popoluška prešla popri hrobe svojej mamy a šepla. Maminka, ďakujem. Vtáčik v lieske zaspieval. Dobrota víťazí nad zlobou a čisté srdce nájde odmenu. A tak žili v láske a úcte. A kto prechádzal okolo starého domu, občas počul pri krbe šepot. Kto je dobrý a čistého srdca, tomu pomoc príde v pravý čas.